po nejakých 4 rokoch v Trebišove konečne sa nám podarilo robiť na najvyššej úrovni turnaj v plážovom volejbale muži a ženy. Na perfektne pripravenom ihrisku s vlažným pieskom sa predstavilo 6 ženských a 15 mužských dvojíc. V ženskom turnaji sa dvojice stretli systémom každý s každým. Posledný zápas turnaja zároveň bol priamym súbojom o celkové prvenstvo. Lenka Vandáková s Andreou Bojnanskou si v ňom poradili 2-0 na sety, pričom vyhrali všetkých 5 svojich stretnutí. Pravidlá sa urobili presne podľa pravidel najvyššej úrovne, to znamená, že európskych 2x do 21, rozhodujúci do 15, udržiavame ten štandard. Dá sa povedať, že aby to konečne vydržali, ale nič sme neznižovali, to znamená výška siete a takéto veci, všetko ako má byť pri najvyššej úrovni aj čo sa týka dĺžky zápasov. Tento turnaj B kategórie s takmer výlučne východňarským obsadením, zvaný aj Východný pohár 2018, sa uskutočnilo vďaka občianskému združeniu Smeč s podporou mesta Trebišov. Slovenská volejbalová federácia nie náhodou požiadala Trebišovčanov, aby sa zhostili úlohy organizátorov beach volejbalovej súťaže. Pochválili, lebo včera sme začali pripojať toto ihrisko a nedalo sa tu pomaly 5-6 hodín hrať, nedalo sa chodiť, takže dnešný deň, môžem povedať, že ten dážď urobil veľmi dobre a dnes sú veľmi dobré podmienky a chvália to ihrisko stále. Mužské finále sa stalo korisťou Vaška s Gonžúrom. Nad Marčokom a Petrom zvíťazili jednoznačne 2-0 na sety. Víťazi postupujú na finálový turnaj majstrovstiev Slovenska v Senci 25. až 26. augusta.